Nachádzame sa v Leviciach, konkrétne v pokojnej záhradkárskej oblasti Staré Levice. Volám sa Samuel Jablonka a spolu s Erikou Balážovou v spolupráci so spoločnosťou Equilibrio Real by som vám rád predstavil tento trojpodlažný 7-izbový dom s celkovou užitkovou plochou vyše 190 m2. Dom stojí na pozemku o rozlohe 750 m2. Poďme sa spolu pozrieť dnu. Horné dve podlažia tvorí 6 izieb, šatník, komora, kúpeľňa s toaletou a ďalšia toaleta. Na dolnom podlaží nájdeme ďalšiu izbu, veľkú kuchyňu a krytú letnú terasu, kde si môžete posedieť s priateľmi, napríklad pri pití kávy. Hlavnou výhodou tohto domu je celoročná obyvateľnosť, takže krásne letné dni môžete stráviť v záhrade oddychovaním alebo majstrovaním v dielni s vlastnou krytou terasou. Dlhé zimné večery zase môžete tráviť pri krbe v kruhu rodiny. Ďalšou výhodou tohto domu je, že sa nachádza len 10 km len 5 km od centra Levíc. To znamená, že po pár minútach jazdy sa z centra mesta dostanete do tohto nádherného prostredia. Presvedčte sa o tom aj vy a zavolajte nám.